Prorok Zachariáš. Prvá kapitola. Výzvanie navrátiť sa k Hospodinovi. V 8. mesiaca 2. roku Dária stalo sa slovo Hospodinovo k Zachariášovi, synovi Berechiáša, syna Idovho, prorokovi, povediac: Hospodin sa bol veľmi rozhneval na vašich otcov, ale povieš im, takto hovorí Hospodin zástupov: Navráťte sa ku mne, hovorí Hospodin zástupov, a navrátim sa k vám, hovorí Hospodin zástupov. Nebuďte ako vaši otcovia, na ktorých volávali drievní proroci a vraveli: Takto hovorí Hospodin zástupov. Nože sa navráťte od svojich zlých ciest a od svojich zlých skutkov, ale neposlúchli ani nepozorovali ušami na mňa, hovorí Hospodin. Vaši otcovia kde sú? A proroci či jazda budú žiť na veky? Ale moje slová a moje ustanovenia, ktoré som prikázal svojim služobníkom prorokom, či nestihli vašich otcov? Takže sa obrátili a riekli: Ako nám zamýšľal učiniť Hospodin zástupov podľa našich ciest a podľa našich skutkov, tak učinil s nami. Videnie o anieloch. Hospodin žiarli na Jeruzalem. 20. a 4. dňa 11. mesiaca, to je mesiac Šebát, 2. roku Dária stalo sa slovo Hospodinovo k Zachariášovi, synovi Berechiáša, syna Idovho, prorokovi, takto: Videl som v noci a hľa nejaký muž sedel na červenom koni a stál medzi myrtami, ktoré sú v doline, a za ním červené kone, strakaté a biele. A povedal som: Čo a kto sú títo, pane? A aniel, ktorý hovoril so mnou, mi riekol: Ja ti ukážem, čo a kto sú títo. A muž, ktorý stál medzi myrtami, odpovedal a riekol: Toto sú tí, ktorých poslal Hospodin pochodiť zem. A odpovedali anielovi Hospodinovmu, ktorý stál medzi myrtami, a riekli: Pochodili sme zem, a hľa, celá zem býva a je na pokoji. Na to odpovedal aniel Hospodinov a riekol: Hospodine zástupov, až dokedy sa ty nezľutuješ nad Jeruzalemom a nad mestami Júdovými, na ktoré si sa hneval toto už 70 rokov? A Hospodin odpovedal anielovi, ktorý hovoril so mnou, dobré slová, potešiteľné slová. Vtedy mi povedal aniel, ktorý hovoril so mnou: Volaj a povedz, takto hovorí Hospodin zástupov: Žiarlím na Jeruzalem a za Sion veľkou žiarlivosťou a hnevám sa veľmi na tie národy, ktoré majú taký pokoj, pretože ja som sa hneval len trochu málo a oni pomáhali k zlému. Preto takto hovorí Hospodin: Navrátim sa do Jeruzalema v zľutovaní, môj dom bude vystavený v ňom, hovorí Hospodin zástupov, a merná šnúra bude roztiahnutá na Jeruzalem. Volaj ešte a povedz, takto hovorí Hospodin zástupov: Ešte sa rozprchnú moje mestá pre hojnosť dobrého a ešte poteší Hospodin Sion a ešte si vyvolí Jeruzalem. Štyri rohy, štyria kováči. Vtedy pozdvihnúc svoje oči, videl som a hľa štyri rohy. A povedal som anielovi, ktorý hovoril so mnou: Čo sú to, aké rohy? A riekol mi: To sú rohy, ktoré rozohnali Júdu, Izraela a Jeruzalem. Potom mi ukázal Hospodin štyroch kováčov. A povedal som: Čo idú títo robiť? A riekol: Toto sú rohy, ktoré rozohnali Júdu, takže nikto nepozdvihol svojej hlavy, a títo prišli, aby ich prestrašili, aby zrazili rohy národov, ktoré pozdvihli roh proti zemi Júdovej, aby ju rozohnali. Druhá kapitola. Meranie Jeruzalema, ktorý bude obydlený, utiecť z Babylona. Opäť som pozdvihol svoje oči a videl som a hľa nejaký muž, v ktorého ruke bolo merné lano. A povedal som,
kam ideš? A riekol mi, zmerať Jeruzalem, aby som videl, aká veľká je jeho šírka a aká jeho dĺžka. A hľa, aniel, ktorý hovoril so mnou, vychádzal a iný aniel vychádzalo proti nemu a riekol mu, bež, hovor tomuto mládencovi a povedz, ako dediny bude neohradený bývať Jeruzalem pre množstvo ľudu a dobytka v ňom. A ja mu budem, hovorí Hospodin, ohnivým múrom dookola a budem slávou v jeho strede. Hej, hej, utečte zo zeme severu, hovorí Hospodin, lebo som vás rozostrel ako štyri nebeské vetry, hovorí Hospodin. Hej, Sione, utekaj a tak sa zachráň ty, ktorý bývaš u céry Babylona. Lebo takto hovorí Hospodin zástupov. Po sláve ma poslal k národom, ktoré vás olupovali, lebo ten, kto sa vás dotýka, dotýka sa zrenice jeho oka. Lebo hľa, budem mávať svojou rukou nad nimi a budú korisťou svojim sluhom, a tak zviete, že Hospodin zástupov ma poslal. Budúca sláva Jeruzalema. Prespevuj a raduj sa, céro Siona, lebo hľa prídem a budem bývať v tvojom strede, hovorí Hospodin. A mnohé národy sa pripoja k Hospodinovi toho dňa a budú mi ľudom a budem bývať v tvojom strede a zvieš, že Hospodin zástupov ma poslal k tebe. A Hospodin zdedí Júdu ako svoj podiel na svätej zemi a zase si vyvolí Jeruzalem. Umlkni každé telo pred tvárou Hospodinovou, lebo sa zobudil z príbytku svojej svetosti. Tretia kapitola. Videnie o kňazovi Jozúovi. Potom mi ukázal Jozú, najväčšieho kňaza, ktorý stál pred anielom Hospodinovým, a Satan, útočník, stál po jeho pravici, aby útočil na neho. Ale Hospodin riekol Satanovi, nech ťa potresce Hospodin, Satane, a nech ťa potresce Hospodin, ktorý si vyvolil Jeruzalem. Či nie je on hlavňou vytrhnutou z ohňa? A Jozua bol oblečený v pľuhavom ruchu a stál pred anielom. A odpovedal a riekol tým, ktorí stáli pred ním, povediac, vezmite z neho to pľuhavé rúcho. A riekol mu, hľa, učinil som to, aby prešla tvoja neprávosť z teba a obliekol som ťa do slávnostného rúcha. A povedal som, nech položia čistý ovoj na jeho hlavu. A tak položili čistý ovoj na jeho hlavu a obliekli ho do rúcha a aniel Hospodinov stál tam. A aniel Hospodinov osvedčil Jozuovi a riekol, takto hovorí Hospodin zástupov, ak budeš chodiť po mojich cestách, a ak budeš strážiť moju stráž, vtedy budeš aj ty súdiť môj dom, aj budeš strážiť moje dvory a dám ti, aby si chodil medzi týmito, ktorí tu stoja. Nože počúvaj, Jozua, najväčší kňazu, ty i tvoji priatelia, ktorí sedia pred tebou, lebo sú to mužovia zázraku, lebo hľa, dovediem svojho služobníka Cemacha. Lebo hľa, kameň, ktorý som položil pred Jozú, na jednom kameni sedem očí, hľa vyrežem na ňom jeho rezbu, hovorí Hospodin zástupov, a odstránim neprávosť tej zemi jedného dňa. Toho dňa, hovorí Hospodin zástupov, povoláte druh svojho druha pod vinič a pod fík. Štvrtá kapitola. Videnie o svietniku a o olivách. Zasľúbenie Zorobábelovi. Potom sa navrátil aniel, ktorý to hovoril so mnou, a zobudil ma ako muža, ktorého zobudia z jeho spánku. A riekol mi, čo vidíš? A ja som povedal, vidím a hľa, svietnik celý zo zlata a jeho nádoba na oleji na jeho vrchu a sedem jeho lámp na ňom a po siedmých trúbkach k lampám, ktoré sú na jeho vrchu. A dve olivy pri ňom, jedna z pravej strany nádoby a jedna na jej ľavej strane. A odpovedal som a riekol anielovi, ktorý hovoril so mnou, povediac,
čo znamenajú tieto veci, pane? Na to odpovedal anjel, ktorý hovoril so mnou a riekol mi, či nevieš, čo znamenajú tieto veci? A ja som povedal, neviem, pane. A odpovedal a riekol mi, toto je slovo Hospodinovo k Zorobábelovi hovoriac. Nie silou ani mocou, ale mojím duchom, hovorí Hospodin zástupov. Kým si ty veľký vrchu pred Zorobábelom? Rovinou. A vyniesie von jeho náhlavný kameň so zvučným pokrikovaním, milosť, milosť mu. A stalo sa slovo Hospodinovo ku mne povediac. Ruky Zorobábelove založili tento dom a jeho ruky ho aj dokonajú. A tak zvieš, že Hospodin zástupov ma poslal k vám, lebo kto bude pohrdať dňom malých začiatkov? Ale radovať sa budú a uvidia kameň, olovnicu v ruke Zorobábela týchto sedem. Sú to oči Hospodinove, ktoré chodia po celej zemi. A ja som mu odpovedal a riekol, čo znamenajú tieto dve olivy na pravej strane svietnika a na jeho ľavej strane? A odpovedal som aj po druhé a riekol som mu, čo tie dva klasy olív, ktoré sú tesne vedľa tých dvoch zlatých trubíc a ktoré vylievajú zhora zo seba olej ako zlato? Na to mi riekol a povedal, či nevieš, čo znamenajú tie veci? A povedal som, neviem, pane. Vtedy riekol, to sú dve deti oleja, ktoré stoja pred pánom celej zeme. 5. kapitola. Letiaca kniha. Kliatba na zlodeja a krivoprísažníka. A zase som pozdvihol svoje oči a videl som, a hľa, kniha letela. A riekol mi, čo vidíš? A ja som povedal, vidím letieť knihu, ktorej dĺžka je 20 lakťov a jej šírka 10 lakťov. A riekol mi, to je kliatba, ktorá vychádza na tvár celej zeme, lebo každý, kto ukradne, bude odprataný podľa nej z jednej strany a každý, kto bude prisahať, bude odprataný podľa nej z druhej strany. A spôsobím to, aby vyšla, hovorí Hospodin zástupov, a príde na dom zlodeja a na dom toho, kto prisahá v mojom mene falošne a bude prebývať prostred jeho domu a zničí ho i jeho drevá i jeho kamene. Videnie, miera efa, olovený kruh, tri ženy. Potom vyšiel anjel, ktorý hovoril so mnou a riekol mi, nože pozdvihni svoje oči a víc, čo je to, čo to tu vychádza. A ja som povedal, čo je to? A riekol, toto vychádza miera efa. A doložiac riekol, to je ich vzhľad na celej zemi. Potom hľa nejaký olovený kruh sa zdvihol. A to bola jedna žena, ktorá sedela prostred efy. A ďalej riekol, toto je tá bezbožnosť. A hodil ju doprostred efy, a potom hodil to olovené závažie na jej ústie. A pozdvihnúť svoje oči videl som a hľa. Dve ženy vychádzali a vietor v ich krídlach a mali po dvoje krídel, ako sú krídla bociana a vyzdvihli efu hore medzi zem a medzi nebo. A povedal som anielovi, ktorý hovoril so mnou, kam to nesú tú efu? A riekol mi, vystaviť jej dom v zemi Sineáre, a keď bude pripravený, tam ju položia na jej podstavci. 6. kapitola. Videnie o vozoch, koňoch a vrchoch. A zase som pozdvihol svoje oči a videl som, a hľa, štyri vozy vychádzali spomedzi dvoch vrchov a vrchy boli vrchy z medi. V prvom voze boli červené kone, v druhom voze boli vrané kone, v treťom voze boli biele kone a v štvrtom voze boli strakaté kone silné. A odpovedal som a riekol anielovi, ktorý hovoril so mnou, čo sú tieto veci, môj pane? A aniel odpovedal a riekol mi,
Toto sú štyri nebeské vetry, ktoré vychádzajú, keď sa boli postavili pred pánom celej zeme. V ktorom sú vrané kone, tie idú von zo zeme severu. Biele vyšli za nimi a strakaté vyšli do zeme na juhu. A tie silné vyšli a hľadali možnosť ísť, aby chodili sem a tá po zemi. A riekol, choďte a choďte sem a tá po zemi. A tak chodili sem a tá po zemi. A skríknúc zavolal na mňa, hovoril so mnou a riekol, víc, tie, ktoré vyšli a idú tá do zeme severu, upokoja môjho ducha v zemi severu. O korunách Jozú, Cemach vystaví chrám a poniesie veličenstvo. A stalo sa slovo Hospodinovo ku mne povediac, vezmi od presídlených zajatých, od Cheldaja, od Tobiáša a od Jedaiáša a prídeš do toho istého dňa a vôjdeš do domu Joziáša, syna Sofoniášovho, kam prišli z Babylona. A vezmeš striebro a zlato a spravíš koruny a položíš na hlavu Jozú, syna jeho cadákovho, najväčšieho kňaza. A povieš mu, takto hovorí Hospodin zástupov. Hľa muž, ktorého meno bude Cemach a ktorý vyrastie zo svojho miesta, vystaví chrám Hospodinov. On vystaví chrám Hospodinov a on poniesie veličenstvo a sadne a bude panovať na svojom tróne a bude kňazom na svojom tróne a rada pokoja bude medzi nimi obidvoma. A koruny budú Chelemovi, Tobiášovi a Jedaiášovi a Chénovi, synovi Sofoniášovmu, na pamiatku v chráme Hospodinovom. A ďalekí prídu a budú stavať na chráme Hospodinovom a tak zviete, že Hospodin zástupov ma poslal k vám. A stane sa, ak naozaj budete poslúchať nahlas Hospodina svojho Boha. 7. kapitola. O nepravom pôste. A bolo 4. roku kráľa Dária, že sa stalo slovo Hospodinovo k Zachariášovi 4. dňa, 9. mesiaca, mesiaca Kisleva. Vtedy poslal Bet-El Šarecera a Regem Melecha i svojich mužov modliť sa pred tvárou Hospodinovou a upokojiť ju, a aby povedali kňazom, ktorí boli predom Hospodina zástupov a prorokom. Či mám plakať 5. mesiaca, zdržujúc sa nazarejský, ako som činil toto už toľko rokov? A stalo sa slovo Hospodina zástupov ku mne povediac. Povedz všetkému ľudu zeme i kňazom a vrav. Keď ste sa postievali a smútili ste 5. a 7. mesiaca, a to už 70 rokov, či ste sa to azda mne postili? Alebo keď jete a keď pijete, či to nejete vy a nepijete vy? Či tu nejde o slova, ktoré hlásal Hospodin skrze drievnych prorokov, keď ešte bol Jeruzalém obývaný a mal pokoj i jeho mestá vôkol neho, a keď tak býval i juh, i rovina? Činiť spravodlivosť a opustiť hriech, príčinu zajatia. A stalo sa slovo Hospodinovo k Zachariášovi povediac. Takto hovorí Hospodin zástupov. Súďte súd podľa pravdy a majte milosrdenstvo a zľutovanie. To čiňte každý so svojím bratom. A neutiskujte vdovy a siroty, pohostína a chudobného a nemyslite nikto zlého na svojho brata vo svojom srdci. Avšak nechceli pozorovať ušami, ale dali spúrne plece a obťažili svoje uši, aby nepočuli. Urobili svoje srdce ako hrod diamantu, aby nepočuli zákona ani slov, ktoré posielal Hospodin zástupov svojim duchom skrze drievnych prorokov, a preto povstal veľký hnev, vyšli od Hospodina zástupov. A stalo sa, že ako keď on volal a oni nepočuli, tak potom oni volali, ale som nepočul, hovorí Hospodin zástupov.
a rozptýlil som ich výchricou na všetky národy, ktorí ich neznali, a zem spustla po nich, takže nebolo toho, kto by bol prešiel cez ňu, alebo sa vrátil, a tak obrátili rozkošnú a žiadúcnú zem na púšť. 8. kapitola. Milostivé zasľúbenie. Hospodin sa navráti s požehnaním na Sion. Boli kliatbou, budú požehnaním. A stalo sa slovo Hospodina zástupov povediac. Takto hovorí Hospodin zástupov. Žiarlim za Sion veľkou žiarlivosťou a veľkým hnevom prudkým žiarlim zaň. Takto hovorí Hospodin. Navrátim sa na Sion a budem bývať prostred Jeruzalema, a Jeruzalem sa bude volať mestom pravdy a vrch Hospodina zástupov vrchom svetosti. Takto hovorí Hospodin zástupov. Ešte budú sedávať starci a starení na uliciach Jeruzalema, a to každý svoju palicu vo svojej ruke pre vysoký vek. A ulice mesta budú plné chlapcov a dievčat hrajúcich sa na jeho uliciach. Takto hovorí Hospodin zástupov. Keď to bude nemožným v očiach ostatku tohoto ľudu v tých dňoch, či to azda i v mojich očiach bude nemožným? Hovorí Hospodin zástupov. Takto hovorí Hospodin zástupov. Hľa, zachránim svoj ľud z východnej zeme i zo zeme na západ slnca. A dovediem ich a budú bývať prostred Jeruzalema a budú mi ľudom, a ja im budem Bohom v pravde a spravodlivosti. Takto hovorí Hospodin zástupov. Nech sa posilnia vaše ruky, vy, ktorí počujete v týchto dňoch tieto slová z úst prorokov, ktorí boli toho dňa, ktorého bol založený dom Hospodina zástupov, jeho chrám, aby bol vystavený. Lebo pred tými dňami nebolo mzdy pre človeka, ani nebolo mzdy pre hovedo, ako ani nemal pokoja ten, kto vychádzal, ani ten, kto vchádzal od protivníka, a bol som pustil všetkých ľudí, každého proti jeho blížnemu. Ale teraz už nebudem ostatku tohoto ľudu. Ako som mu bol za tamtých prvých dní, hovorí Hospodin zástupov. Ale bude semenom pokoja, vinič vydá svoje ovocie a zem vydá svoju úrodu a nebesia dajú svoju rosu a dám do dedičstva ostatku tohoto ľudu všetky tieto veci. A stane sa, že ako ste boli kliatbou medzi národmi, dome Júdov a dome Izraelov, tak vás zachránim a budete požehnaním. Nebojte sa, nech sa posilnia vaše ruky, lebo takto hovorí Hospodin zástupov. Ako som myslel robiť vám zlé, keď ma hnevali vaši otcovia, hovorí Hospodin zástupov, a neľutoval som, tak zase myslím v týchto dňoch robiť Jeruzalemu dobré i domu Júdovmu. Nebojte sa. Toto sú veci, ktoré budete robiť. Hovorte pravdu každý so svojím blížnym, pravdu a súd pokoja súďte vo svojich bránach. A nemyslite nikto zlého na svojho blížneho vo svojom srdci, ani nemilujte falošnej prísahy, lebo práve všetko toto je to, čo ho nenávidím, hovorí Hospodin. Proroctvo o obrátení pohanov. A stalo sa slovo Hospodina zástupov ku mne povediac. Takto hovorí Hospodin zástupov. Pôst štvrtého, pôst 5., pôst 7. a pôst 10. mesiaca bude domu Júdovmu na veselosť a radosť a na rozkošné slávnosti. Ale milujte pravdu a pokoj. Takto hovorí Hospodin zástupov. Ešte bude to, že prídu národy a obyvatelia mnohých miest. A pôjdu obyvatelia jedného mesta k druhému a budú hovoriť. Poďme, nože poďme pokorne sa modliť pred tvárou Hospodinovou a hľadať Hospodina zástupov. Pôjdem i ja. A prídu mnohí ľudia a mocné národy hľadať Hospodina zástupov v Jeruzaleme
a pokorne sa modliť pred tvárou Hospodinovou. Takto hovorí Hospodin zástupov. V tých dňoch to bude, že chopia desiati mužovia zo všetkých jazykov národov, že sa chopia krídla rúcha muža Žida a povedia: Nože, nech ideme s vami, lebo sme počuli, že je Boh s vami. 9. kapitola. Proroctvo proti rôznym mestám, proti Damašku, Chamatu, Týru, Sidonu, Gaze, Ekronu a iným. Bereme slova Hospodinovho proti zemi Chadrachu i proti Damašku, jeho odpočinku, preto, že oko človeka má zrieť k Hospodinovi aj oči všetkých pokolení Izraelových. Ako aj proti Chamatu, ktorý hraničí s ním, proti Týru a Sidonu, lebo je veľmi múdry. A Týrus si vystavil pevnosť, nahromadil striebra ako prachu a rídzeho zlata ako blata ulíc. Hľa, Pán ho vyženie a porazí jeho silu na mori a on sám bude strávený ohňom. Uvidí to Aškalon a bude sa báť i Gaza. A bude sa zvíjať bolesťou veľmi aj Ekron, pretože zahanbí jeho nádej a zahynie kráľ z Gazy a Aškalon nebude obývaný. V Ašóde bude bývať bastard a tak vytnem pýchu Filištínov. A odstránim jeho krv z jeho úst a jeho hnusoby spomedzi jeho zubov a tak pozostane aj on nášmu Bohu a bude ako vojvoda v Judsku a Ekron ako Jebuzej. A položím sa vôkol svojho domu táborom pre vojsko, aby nikto neprešiel cezeň ani sa nevrátil. A neprejde viacej po nich pohonič, lebo teraz som videl svojimi očami. Proroctvo o prvom príchode Pána i o druhom. Plesaj veľmi, céro Siona, pokrikuj radosne, céro Jeruzalema. Hľa, tvoj kráľ príde k tebe, spravodlivý je a plný spasenia, chudobný a jazdiaci na oslovi, na osliatí žrebcový oslíc. A vyplienim voz z Efraima a koňa z Jeruzalema a bude vyplienené aj vojenné lučište a bude hovoriť pokoj národom. Jeho panstvo bude od mora až k moru a od rieky až po konce zeme. Aj tebe prekrv tvojej zmluvy prepustím tvojich väzňov z jamy, v ktorej nie je vody. Navráťte sa do pevnosti, väzni nádeje. Aj dnes oznamujem, dvojnásobne ti nahradím. Lebo si napnem Júdu, naplním lučište Efraimom a zobudím tvojich synov, Sione, proti tvojim synom Javane a učiním ťa ako meč hrdinu. A Hospodin sa ukáže nad nimi a jeho strela vyjde ako blesk a Pán Hospodin bude trúbiť na trúbu a pôjde ako výchrice juhu. Hospodin zástupov bude držať stráž nad nimi a strávia a zašliapu kamene praku, budú piť a lomoziť ako od vína a budú plní ako obetná čaša, ako uhly oltára. A tak ich zachráni Hospodin, ich Boh, toho dňa, ako stádo svojho ľudu, pretože budú ako kamene koruny, ktoré sa budú ďaleko skvieť na jeho zemi. Lebo aké bude jeho dobro a aká jeho krása. Obilie mládencom a vínna šťava bude dodávať rozkvetu panám. 10. kapitola. Napomenutie k modlitbe. Pomsta falošným prorokom a nespravodlivým správcom ľudu. Zasľúbenie o milostivom navrátení a zveľadení ľudu Božieho. Žiadajte od Hospodina dážď v čas pozdného dažďa jarného, od Hospodina, ktorý činí blesky a dá im hojný dážď, každému bylinu na poli. Lebo domáci bohovia hovoria márnosť, veštci vidia klamstvo a sny hovoria daromnicu. Nič je to, čím tešia,
Preto idú ta ako stádo, strápení sú, lebo niet pastiera. Na pastierov horí môj hnev a na kozloch, vodcoch navštívim neprávosť, lebo Hospodin zástupov navštívi svoje stádo, dom Júdov a učiní ich ako svojho nádherného koňa v boji. Z neho bude úhol, z neho klin, z neho vojenné lučište, z neho výjde na pospol každý pohonič. Budú ako hrdinovia, ktorí šliapu, ako blato ulíc v boji, a budú bojovať, lebo Hospodin bude s nimi, a zahambia tých, ktorí jazdia na koňoch. A posilním dom Júdov a dom Jozefov zachránim a osadím ich, lebo sa zľutujem nad nimi a budú, ako čo by som ich nebol zavrhol, lebo ja som Hospodin, ich Boh, a vyslyším ich. A synovia Efraimovi budú ako údatný hrdina, ich srdce sa bude radovať ako od vína. Uvidia to ich synovia a budú sa radovať, ich srdce bude plesať v Hospodinovi. Zapísknem na nich a zhromaždím ich, lebo ich vykúpim a budú sa množiť, ako sa množili. A rozsejem ich medzi národy a v ďalekých krajoch budú pamätať na mňa a budú žiť so svojimi synmi a navrátia sa. A dovediem ich späť z egyptskej zeme i z Asúra, ich zhromaždím a dovediem ich do zeme Gileáda a Libanona a nenájde sa im dosť miesta. Prejde morom súženia a zbije vlny na mori a vyschnú všetky hlbiny rieky Nílu, zvrhnutá bude pýcha Asúrova a berla Egypta uhne. A posilním ich v Hospodinovi a budú chodiť v jeho mene, hovorí Hospodin. 12. kapitola. Spustošenie zeme pre hriechy. O nemilosrdných pastieroch stáda Božieho. Dve palice, 30 strieborných. Otvor Libanone svoje vráta a nech žerie oheň tvoje cedry. Kvíľ o jedlo, pretože padla cedra, lebo slávni sú spustošení. Kvíľte duby Bázana, lebo zostúpil les neprístupný. Hlas kvílenia pastierov. Lebo je skazená ich nádhera. Hlas revu mladých levov, lebo je skazená pýcha Jordána. Takto hovorí Hospodin môj Boh. Pas stádo oviec oddané na zabitie, ktoré nemilosrdne zabíjajú ich majitelia a podľa svojej mienky nedopúšťajú sa tým viny, a tí, ktorí ich predávajú, hovoria: požehnaný Hospodin, že som zbohatol, a ich pastieri. Niktorý sa nezľutúva nad nimi. Lebo sa už viacej nezľutujem nad obyvateľmi tejto zeme, hovorí Hospodin. Ale hľa, ja spôsobím to, že nenájde človek človeka a vydám ich každého do ruky jeho blížneho a do ruky jeho kráľa. Potočú zem a nevytrhnem ich z ruky. A tak som pásol stádo oviec oddané na zabitie, teda strápených toho stáda. A vzal som si dve palice, z ktorých jednu som nazval Noam a druhú som nazval Choblím, a tak som pásol stádo. A zahladil som troch pastierov v jednom mesiaci. Zunovala ich moja duša a tiež aj ich duša si zošklivila mňa. Preto som povedal: nebudem vás pásť. Tá, ktorá má zomrieť, nech teda zomrie. A tá, ktorá má byť vyhladená, nech je vyhladená. A tie, ktoré pozostanú, nech žerú každá meso svojej družky. A vzal som svoju palicu Noam a posekal som ju, aby som zrušil svoju zmluvu, ktorú som učinil so všetkými národmi. A bola zrušená toho dňa, a tak poznali strápení stáda, ktorí pozorovali na mňa, že je to slovo Hospodinovo. A povedal som im: ak je to dobré vo vašich očiach, dajte moju mzdu, ale ak nie, nechajte tak. A odvážili moju mzdu 30 strieborných. A Hospodin mi riekol: hoď ju ta hrnčiarovi,
nádhernú to cenu, ktorou som ocenený od nich. A vezmúc tých 30 strieborných, hodil som to v dome hospodinovom pred hrnčiara. Potom som posekal svoju druhú palicu choblím, aby som zrušil bratstvo medzi Júdom a Izraelom. Bláznivý pastier. A hospodin mi riekol, ešte si vezmi nástroj bláznivého pastiera, lebo hľa, ja vzbudím pastiera v tejto zemi. Hinúcich oviec nenavštívi, zahnaného nebude hľadať, ani polámanej nebude liečiť. Tej, ktorá stojí, nebude opatrovať, ale meso tučnej bude jesť a ich kopytá zláme. Beda tomu ničomnému pastierovi, ktorý opúšťa stádo. Meč na jeho rameno a na jeho pravé oko. Jeho rameno istotne uschne a jeho pravé oko sa istotne zatemní. 12. kapitola. Proroctvo o záchrane Jeruzalema. Izrael pozná svojho prebodnutého spasiteľa. Breme slova hospodinovho na Izraela, hovorí hospodin, ktorý rozsiahol nebesia a založil zem a utvoril ducha človeka v jeho vnútornosti. Hľa, ja učiním Jeruzalem čašou potácania všetkým národom naokolo a bude aj na Júdu v obľahnutí na Jeruzalem. A stane sa toho dňa, že učiním Jeruzalem kameňom veľkej ťarchy všetkým národom. Všetci, ktorí ho budú dvíhať, porania sa do krvi a zhromaždia sa proti nemu všetky národy zeme. Toho dňa, hovorí hospodin, zbijem každého koňa plachosťou a jeho jazdca šialenstvom, ale na dom Júdov otvorím svoje oči a každého koňa tých národov raním slepotou. A vojvodovia Júdovi povedia vo svojom srdci. Silou sú mi obyvatelia Jeruzalema v hospodinovi zástupov svojom Bohu. Toho dňa učiním vojvodov Júdových ako nádobu s ohňom medzi drevom a ako horiacu fakľu medzi snopmi slami a budú žrať napravo i naľavo všetky tie národy naokolo a Jeruzalem bude zase len bývať na svojom mieste v Jeruzaleme. A hospodin zachráni stány Júdove najprv, aby sa nevelebila ozdoba domu Dávidovho a ozdoba obyvateľa Jeruzalema nad Júdu. Toho dňa bude hospodin chrániť obyvateľa Jeruzalema a klesajúci medzi nimi bude toho dňa ako Dávid a dom Dávidov ako Boh, ako anjel hospodinov pred nimi. A stane sa toho dňa, že budem hľadať zahladiť všetky tie národy, ktoré prídu na Jeruzalem. A vylejem na dom Dávidov a na obyvateľa Jeruzalema ducha milosti a pokorných prozieb a obrátia svoj zreteľ ku mne, ku tomu, ktorého prebodli a budú nariekať nad ním, ako niekto narieka nad svojím jediným a budú horko žalostiť nad ním, ako niekto žalostí nad svojím prvorodeným. Toho dňa bude veľký nárek v Jeruzaleme, ako bol nárek Hadadrimona v doline Megidona. A bude nariekať celá zem, každá čeľaď osobitne, čeľaď domu Dávidovho osobitne a ich ženy osobitne, čeľaď domu Nátanovho osobitne a ich ženy osobitne, čeľaď domu Lévyho osobitne a ich ženy osobitne, čeľaď Šimejho osobitne a ich ženy osobitne, všetky čelede, ktoré pozostanú, čeľaď ako čeľaď osobitne a ich ženy osobitne. 13. kapitola. Očistenie zeme Kristom od modiel a od falošných prorokov. Toho dňa bude otvorený prameň domu Dávidovmu a obyvateľom Jeruzalema na očistenie od hriechov a od nečistoty. A stane sa toho dňa, hovorí hospodín zástupov, že vyhladím mená modiel zo zeme a nebudú sa viacej spomínať, ba aj tých prorokov i ducha nečistoty vypracem zo zeme.
A stane sa, keď bude niekto ešte prorokovať, že mu povedia jeho otec a jeho mať, ktorí ho splodili. Nebudeš žiť, pretože si hovoril lož v mene Hospodinovom a prekolú ho jeho otec a jeho mať, ktorí ho splodili za to, že prorokoval. A stane sa toho dňa, že sa budú hanbiť tí proroci, každý za svoje videnie, keď kedy ktorý prorokoval, ani si neoblečú plášťa zo srsti, aby klamali. A každý povie, ja nie som prorok, som človek, ktorý obrába zem, lebo človek si ma kúpil od mojej mladosti. A keď mu niekto povie, aké sú to rany na tvojich rukách, riekne, to ma ranili v dome tých, ktorí ma milujú. Meču, zobuď sa na môjho pastiera a na muža môjho druha, hovorí Hospodin zástupov. By pastiera a rozprchnu sa ovce stáda a potom zase obrátim svoju ruku na malých. Tretia očistená čiastka ľudu bude ľudom Božím. A stane sa po celej tejto zemi, hovorí Hospodin, že dve čiastky v nej budú vyplienené a zomrú, a tretia zostane ponechaná v nej. Ale aj tú tretiu uvediem do ohňa a prepálim ich, ako prepaľujú striebro, a skúsim ich, ako skúšajú zlato. On bude vzývať moje meno a ja ho vyslyším. Poviem, je mojím ľudom a on povie, Hospodin, môj Boh. 14. kapitola. Príchod Kristov k tisícročnému kráľovstvu. Hľa, prichádza deň Hospodinovi a rozdelená bude tvoja korisť v tvojom strede. Zhromaždím všetky národy proti Jeruzalému do boja a mesto bude vzaté, domy budú olúpené, ženy budú sprznené, a polovica mesta výjde do zajatia, ale ostatok ľudu nebude vyplienený z mesta. Ale Hospodin výjde a bude bojovať proti tým národom, ako v deň, v ktorý bojuje, v deň bitky. A jeho nohy budú stáť toho dňa na olivovom vrchu, ktorý je naproti Jeruzalému od východu, a olivový vrch sa rozdvojí od svojej polovice na východ a na západ, v dolinu veľmi veľkú, a polovica vrchu uhne na sever a jeho druhá polovica na juh. A bude utekať dolinou mojich vrchov, lebo dolina vrchov bude siahať po Ácel. A budete utekať, ako ste utekali pred zemetrasením za dní Uziáša, judského kráľa. A tak príde Hospodin môj Boh a všetci svätí s tebou. A stane sa toho dňa, že nebude svetla, bude šero a chlad. A bude to jeden deň, ktorý je známy Hospodinovi. Nebude to deň, ani to nebude noc, ale stane sa, že včas večera bude svetlo. Hospodin, Kristus, kráľom na celej zemi. A stane sa toho dňa, že budú vychádzať živé vody z Jeruzalema, jedna ich polovica pôjde do východného mora a ich druhá polovica do západného mora, v lete i v zime tak bude. A Hospodin bude kráľom nad celou zemou. Toho dňa bude Hospodin jeden a jeho meno jedno. Celá zem sa premení, takže bude ako Araba od Geby po Rimon na juh od Jeruzalema, a ten bude vyvýšený a bude stáť na svojom mieste od brány Benjamínovej až po miesto prvej brány, až po bránu uhlov a od veže Chananela až po preše kráľove. A budú bývať v ňom a nebude už viacej kliatby a Jeruzalém bude bývať bezpečne. Rany útočiacím na Jeruzalém. A toto bude rana, ktorou raní Hospodin všetky národy, ktoré budú bojovať proti Jeruzalemu. Jeho telo bude hniť, kým bude stáť na svojich nohách, a jeho oči sa rozlejú vo svojich dierach, a jeho jazyk zhnie v ich ústach. A stane sa toho dňa, že bude veľký zmetok Hospodinov medzi nimi, a chopia každý ruku svojho druha
a jeho ruka sa pozdvihne proti ruke jeho druha. A bude i Júda bojovať proti Jeruzalemu a zhromaždené bude imanie všetkých národov naokolo, zlato a striebro a rúcha veľmi mnoho. A taká bude aj rana koňa, mulice, veľblúda a osla a každého hoveda, ktoré bude v tých táboroch, ako táto rana. Kto nepríde kláňať sa Hospodinovi, sveté je Hospodinovi. A stane sa, že každý, kto pozostane zo všetkých tých národov, ktoré prídu proti Jeruzalemu, bude prichádzať hore z roka na rok, aby sa klaňal kráľovi Hospodinovi zástupov a aby slávil slávnosť stánov. A stane sa, že kto nepríde z čeľadí zeme hore do Jeruzalema, aby sa klaňal kráľovi Hospodinovi zástupov, nebude na nich dažďa. A keby neišla hore čeľaď Egypta, ani neprišla, nebude ani na nich, ale bude na nich rana, ktorou raní Hospodin národy, ktoré neprídu hore, aby slávili slávnosť stánov. To bude trest za hriech Egypta a trest za hriech všetkých národov, ktoré neprídu hore, aby slávili slávnosť stánov. Toho dňa bude na zvoncoch koňa, sveté Hospodinovi, a hrnce v dome Hospodinovom budú ako čaše pred oltárom. A každý hrniec v Jeruzaleme a v Judsku bude svätý Hospodinovi zástupov, a tak budú prichádzať všetci, ktorí obetujú, a budú brať z nich a budú v nich variť, a nebude už viacej Kananeja v dome Hospodina zástupov toho dňa.